Milí misní priatelia, dnes tu mám vzácneho kňaza, nášho misionára verbistu. Je ním páter Bartolomej Barát, ktorý včera oslávil na zoslanie Ducha Svätého 50. výročie kňazstva. Tak páter, najskôr vám srdečne blahoželám a chcem sa opýtať, ako ste prišli k tomu povolaniu a ako sa to povolanie zrodilo, ako ste potom išli ku kňazstvu a k misijnej činnosti. No to moje povolanie sa zrodilo veľmi nečakane, dá sa povedať. To nie je tak, že od detstva som chcel byť kňazom. Až v poslednom roku na gymnáziu to prišlo v mesiacoch pred maturitou, september, október, november, na Silvestra už bolo dozreté to rozhodnutie. Áno, chcem byť kňazom. Neboli žiadne stretnutia, žiadne krúžky a mladí. Ja som o ničom nevedel, že existuje niekde možnosť študovať alebo stať sa kňazom. Opýtal som sa pána farára, či to je možné. Sa na mňa pozrel, že či to áno, áno. A tak som jasne cítil, že ma pán volá. Fajn, výborne. A to bolo asi začias totality. Ako to bolo vtedy dostať sa do seminára a vlastne aj k verbistom do rehole? No, do seminára sa ťažko dostávalo. Niektorí sa pokúšali 5-krát, 6-krát, niektorí aj 8-9 krát. Asi ma pán Boh veľmi mal rád, lebo sa mi podarilo na prvýkrát po maturite hneď. Čo som mal len teda ani 18 rokov. 18, no. A potom k verbistom? K verbistom to bolo tak, že počas seminára som sa zoznámil s 2 pátrami verbistami. To bol páter Babín, páter Škoda. A tí na mňa veľmi zapôsobili to svojou oddanosťou, vernosťou. Aj to, že toľko vytrpeli za cirkev. A to bol taký motív, také naštartovanie. Dobre, potom kedy ste boli vysvetení a aké sú tie vaše pôsobiská, aké boli od začiatku až doteraz? No, vysvetený som bol v roku 1975, jubilejnom roku. Prvé miesto bolo v Bratislave, kostol Blumentál, veľmi náročná farnosť vtedy. A tam kvôli tomu, že som mal časté kontakty s tzv. Podzemnou cirkvou, to bol Silvo Krčméry, potom Jukl, potom Ferko Mikloško a podobní laickí aktivisti, ako to oni nazývali, a potom kontakty s vysokoškolskou mládežou, so študentmi, mladšími študentmi. A štátna správa to zhodnotila, že to je pre nich nepriateľné. Napísali do posudku, že nie je súci pre pastoráciu hlavného mesta, preto ho odporúčame dať na menej dôležitú farnosť. A tak som sa dostal do Nového Tekova, okrese Levice, to je taká malá dedinka, a tam som začal už potom noviciát. To bolo ideálne miesto, lebo neboli žiadne veľké starosti pastoračné. Hej. A potom ešte tie ďalšie miesta teraz, a potom ako ste sa dostali aj do Vidinej? Ďalšie miesta z Nového Tekova som bol potom preložený do Trnovca nad Váhom, tam som spravoval 2 farnosti, Selice, potom Trnovec nad Váhom, potom Želiezovce, tam som bol 5 rokov a odtiaľ som sa dostal sem do Vidinej a odtedy som tu. Dobre. My vieme, že aká je vaša činnosť vo Vidinej, ale mohli by ste aj pre divákov povedať, že vlastne čomu sa venujete vo Vidinej pri Lučenci, v našom misijnom dome? Tak to je nielen misijný dom, to je noviciátsky dom, to sa venujem formácii budúcich misionárov, to je ten prvý rok, kanonicky podľa cirkevného práva, noviciát takzvaný, a to je vlastne prehlbovanie tých mladých ľudí vo viere, pomôcť im v tom, aby sa prehlbili, pripraviť ich na prvé sľuby reholné a potom už pokračujú vo formácii teda v Bratislave až do vysviacky. Tak ste sa v tom tak našli, že sprevádza týchto mladých mužov na ceste reholného života v tých začiatkoch, že asi ste to možno nemali od začiatku nejaké jasné alebo vysnívané, že toto chcete robiť, ale možno, že časom sa ukázala táto potreba, že ako ste to prijali, túto službu. No to bolo už počas totality. Tedy tí starí naši pátri, páter Škoda, páter Babín ma poprosili, aby som mával také duchovné stretnutia, exercície pre mladých chlapcov, ktorí mali záujem. Medzi nimi sú mnohí aj pátri terajší a niektorí sa stali diecéznymi kňazmi.
A potom už počas totality oni ma poprosili, či by som sa nemohol venovať seminaristom v Bratislave, ktorí mali záujem o spoločnosť Božieho slova, mať im taký diaľkový noviciát. Hej. Tak som tam chodieval raz do týždňa do Bratislavy. To bolo pre mladého kňaza, nebolo tak náročné. Cestovať to bolo... Každý deň som išiel do Bratislavy zo Železoviec, Staromoca nad Váhom. Tam sme sa stretávali v takých bytovkách počas vychádzky bohoslovcov. Oni sa vracali späť do seminára a ja som zase domov do farnosti. Takto to trvalo možno 2-3 roky, až pokiaľ prišiel rok 90. To začalo, tá práca v noviciáte sa začala už vlastne skôr, takýmto spôsobom. A od toho roku 1990 zhruba, ako ste tu vo Vidinej, koľko asi mladých mužov, novicov tu bolo, koľkých ste mali možnosť teda duchovne viesť, formovať? Jo, to ti neviem presne povedať, ten presný počet. Je niekde taká štatistika, no neviem na to odpovedať, koľko je presne tých. Samozrejme mnohí nezostali, buď počas formácie odišli, ešte počas noviciátu ani tak nie, lebo to je ešte začiatok, začína sa, rozvíjajú sa ľudsky i duchovne. A potom už v ďalších rokoch formácie niektorí sa rozhodli, že cesta životom je iné povolanie, tak možno percentuálne 40% alebo 30% zostalo z celkového počtu. Presne ti neviem povedať. A čomu sa venujete teraz? Akej pastorácii, akej činnosti aj v rámci rehole? V rámci rehole, tak okrem toho noviciátu, to je výpomoc tu na okolí, vo farnostiach. Už 45 rokov chodím vypomáhať, lebo je málo kňazov. Potom duchovné cvičenia pre zasvetené osoby a niekedy aj pre kňazov z diecézy. A to je asi. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, páter. Tak to bol páter Bartolomej Barát, náš novicmajster. Páter, ešte raz veľká vďaka, blahoželám k jubileu. Ďakujem pekne.